Milí diváci, dneska sme si pre vás pripravili. Všetci hovoria, ja sa v tom nevyznám, tak poďme si to dať na pravú mieru. Toto je podlaha pre tých, čo si myslia, že deti nikdy nerobia bordel. Keď sa chcete doma cítiť ako v prírode, zvoľte drevo. Tento obklad na stenu, ideálny, ak chcete, aby to u vás doma vyzeralo ako od architekta, pritom si iba prezerali Pinterest. Tieto dvere skoro sa zatvárajú same, keď príde nečakaná návšteva. Ja viem, je toho na vás veľa. Stačí prísť k nám do predajne a my vám radi poradíme.